16. januára sa na pôde mesta Holíč uskutočnilo tradičné novoročné stretnutie s predstaviteľmi školstva. V úvode roka už po tretíkrát privítal primátor so svojím zástupcom a prednostkou mestského úradu riaditeľov holíckych základných a stredných škôl, materskej školy i centra voľného času. V Holíči máme dve základné školy, dve materské, aj keď je to pod jednou hlavičkou, špeciálnu školu. Toto všetko, okrem tej špeciálnej, samozrejme, zriaďovateľ mesto Holíč. A treba si uvedomiť, že je tam necelá tisícovka detí, samozrejme k tomu adekvátne pedagogickí a nepedagogickí pracovníci. V škôlke vyše 300 detí. A ďalej školy, ktoré sú zriaďovateľskej pôsobnosti Trnavského samosprávneho kraja, či už Stredná odborná škola Jozefa Čabelku alebo Stredná odborná škola na ulici Svätého Martina. Tam je dohromady zase okolo 850-870 žiakov, študentov. A myslím si, že tieto čísla nám doslova do písmena prikazujú, aby sme brali štatutárov týchto zariadení ako rovnocenných partnerov, lebo to množstvo nielen našich detí priamo z Holíča, ale aj z blízkeho okolia, ale aj to množstvo tých zamestnancov, ako som sa už vyjadril, pedagogických či nepedagogických, dohromady na vonok pôsobí ako jedna veľká firma. A myslím si, že tak ako to bolo v minulosti, že ležali alebo pôsobili na pokraji záujmu, to tak nemôže byť. A aj keď sme získali finančné prostriedky na revitalizáciu a rekonštrukciu jednotlivých zariadení, bez aktívnej spolupráce nielen tých riaditeľov, ale aj ich kolegyň, kolegov, by sme tak úspešné projekty, aké sme tu dotiahli v meste Holíč, neboli schopní realizovať. Ako v príhovore primátor okrem iného skonštatoval, takmer všetky holícke školy v uplynulom období prešli obnovou či modernizáciou vlastných objektov i zariadení. V tomto roku sa uskutoční ešte rekonštrukcia školského stravovacieho zariadenia a v pláne je aj obnova materskej školy na Lúčkach. Na rozhraní rokov 2014-15 sme boli úspešní v žiadosti a dostali sme síce miesto 50 tisíc, iba 30 tisíc eur, niečo budeme musieť dať z vlastného, na opravu školskej jedálne tej bývalej družiny. To je jediný objekt, ktorý už toto potrebuje, či už výmenu okien, opravu strechy, poťažmo zateplenie alebo opravu tej fasády. No a potom nám ešte ostáva materská škôlka na ulici Lúčky, ktorá jediná nedoznala z tých európskych fondov opravu, respektíve jej revitalizáciu. Pokiaľ viem, v tomto roku má či ministerstvo financií alebo ministerstvo školstva uvoľňovať prostriedky, hlavne už viackrát medializované subjekty typu materských škôl. Budeme sa snažiť získať finančné prostriedky na opravu ešte tejto škôlky. V prípade, že by sme boli úspešní, môžeme sa hrdo hlásiť k minimálnemu množstvu miest a obcí, ktoré môžu povedať, my máme svoje školstvo v poriadku a minimálne na dobu 20-30 rokov vyriešené. Na záver príhovoru primátor poďakoval predstaviteľom holíckych škôl za doterajšie aktivity i spoluprácu s mestom. V prípitku im poprial veľa nadšenia i energie a v ich náročnom povolaní veľa radosti z dobre vykonanej práce.